Čaute, tu je Devil.sk a dneska si ukážeme, ako si dať skin do Minecraftu. Pustíme si internet, dáme si stránku mcSkinSearch.com, ktorú dám do popisu videa. Dáte browse, to je vlastne prehliadať. No, ja to mám teraz po slovensky, ale fakt, je to browse, vidíte? Browse, dobre, nie. Vybereme si skin, ale keď dáte browse, tak tam máte viacej skinov. To sú len tie najnovšie a nechce sa mi klikať na browse. Takže, dajme tomu tohoto. Počkáme, kým sa nám otvorí. Tak toto bude vyzerať. Okopírujeme si jeho meno. Pustíme Minecraft. Keď sa nám pustím, tieto skiny fungujú aj v singleplayerovi, aj v multiplayerovi. Dáme si tam to meno, čo sme si okopírovali, dáme enter game, hra pre viac hráčov, ešte si vyberem jeden náhodný server. Dáme to lomeno login 1, 2, 3, 4, 5, 6 do prdele. Tak, a už to tu máte. Vidíte nám ruku? Chcete vidieť celý skin? Tak počkajte, kým vyjdem. Počkajte. Aby toto video malo aspoň cez minútu. Dobre, tu vám to ukážem. Vidíte, ako vyzeráme? Tak, funguje to aj v multiplayerovi, aj v singleplayerovi. A môžete mať fakt hociaký skin. Zabijeme prasco, takto to bude vyzerať. Prasco, neutekaj, hej. Dobre, kašľať na prasco. Utieklo. Ty prasco, čakaj. Tak proste tak. Fungovať to funguje. A môžete sa tešiť z nového skínu. Nemusíte byť normálny ako tento čurino. Vidíte, aký čurácky skin má. Normálny, obyčajný šitko. A nemá taký skin ako my. No. A keď sa vám toto video ľúbilo, tak dajte like, poprípade odber. Teda najprv dajte odber, potom, keď budete chcieť, dajte like. Ale radšej ten odber. V ďalšom videu si ukážeme, ako nastaviť, teda ako vyrobiť vlastnú farmu automatickú. Dobre, čaute.